Takže tu máme 42 krát 2. Máš zapísané? Mm-hmm. Dobré, potom ještě 25 krát 8 a 30 krát 4. No, vidíš, a je to. Ďakujem, Rudlo. Máš u mňa kávu. A nedáme teraz. Ty počula o tom jackpote? Hej, 10 miliónov to je dosť peňazí. A ty čo by robila, keby si mala? Ja? Neviem. Cestu okolo sveta. Ja by som ťa zobral so sebou. A ja! Ale do predajne. Máš tam zákazníka, šmykaj. Prepačte, vedúci, my sme len... Čo stalo, vedúci? Sme sa len rozprávali o tom, čo by sme robili, keby sme vyhrali ten jackpot. Nejako priveľa sa tu o tom rozpráva. Lebo to dostal niekto tu. A nevyhral to vy, vedúci? Vydávate každý týždeň loto, ne? Nie, nie, to už by ste tu nebol. Prečo? Však by ste bol milionár, čo by ste tu robili? Ja nič, ale ty vyskladníš tovar pre kučeru. Nie, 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 to ste chceli robiť vy sa. Ale ja nemôžem, som tu len naskok. Musím sa ponáhľať za manželkou do nemocnice. Takže veľmi pekne pozdravujem pani manželku.